Najprv ma strážil aniel smrti. Potom to dal na starost tvojej mame. Teraz prišiel rad na teba. Oci, nehovor tak. Už je ti dobré? Bolí to? Nie, synak, to nie je bolesť. Povedz pravdu. Si v poriadku však? Synak, som bojovník. A tým sa nič nestane. Keď som bol v tvojom veku, zápasil som s 5 ďalšími a všetkých som ich premohol. To vážne, oci? A čo si si myslel? Takto som začal a hodil som ich rovno na zem. Poriadny chlap sa o seba musí vedieť postarať. Daj mi ruku na krk. Drž poriadne. Hm? Tak, pozri sa mi do očí. Čo to tu pre Boha robíte? Pozeráme sa, kto zvíťazí. Vidíš, ide mi to dobre. Hm? V tejto rodine som už asi normálna iba ja. Už len zápas vám chýba, však. Hadún, pusti otcovi krk. Bala, čo ti haraší? A čo ten podnos? Najed sa. No teda, kedy si mi doniesla raňajky do postele? Nebodaj si sa znovu zalúbila. Ale Bala, pre dieťaťom.